Na grúni, takzvanom, na grúni sa rozhodíme, že čo ďalej. A vy keby ste išli veľmi dopredu, to na grúni naskočujete. Erika, nechcete, hovorím k ním, hovorím k tým silným chlapcom, čo idú veľmi rýchlo. My čo pomalšie, tak my k tomu nepatríme, no. Ale tak to musíme. Každý vymenovať. No čo, ideme pomaly. Ale už som sám. Máte v prdeli do duchu. Ale ja som premyslel, rozumieš? Ja som premyslel, že znovu si bol pred seba, aj si stále. Ale to si bol akože, ale ja si sa oženil. No, však si to skús ešte raz aj ty a uvidíte, čo čačáko. Nie, vieš čo, Paľko? Ja ti poviem, ty si na vine, že má dneska zakázané piť. Poď, ideme na Lajoške. Ona o Lajoške hovorí. O Lajoške, asi to, načal si jeho konec. Tak. Zase ja? Áno. Ja neviem. Ty nie je pravda.